šestá stráž, pozor! Šestá stráž, prinesenie vecov zľava! Na to tu! Zbraň! A 9. maj je podľa môjho názoru v každom prípade príležitosť na také zamyslenie sa nad našimi dejinami. Sú to dni, kedy si pripomíname koniec druhej svetovej vojny, víťazstvo nad fašizmom. A treba povedať, že aj my ako komunistická strana Slovenska každý rok vzdávame hold našim osloboditeľom. A v tento deň je pre nás nielen dňom, kedy položíme ten veniec a pokloníme sa nad pamiatkou tých, ktorí zahynuli teda pre tie generácie následujúce, ale je aj takou veľkou príležitosťou na zamyslenie sa nad našou minulosťou, ale aj nad našim smerovaním. A myslíme si, že samotná porážka fašizmu, koniec druhej svetovej vojny, vôbec u nás Slovenské národné povstanie sú takou nejakou chrbtovou kosťou našej modernej, národnej, historickej tradície, na ktorú by sme mali nadväzovať. Treba pripomenúť a práve v týchto dňoch, že v tej druhej svetovej vojne zahynulo viac ako 20, niektoré údaje hovoria 25 miliónov občanov Sovietskeho zväzu a podotýkam socialistického Sovietskeho zväzu, a takisto sa mi žiada pripomenúť, že obeťou rokov druhej svetovej vojny bolo viac ako 30 miliónov Slovanov. A takisto to o niečom hovorí. Toto všetko aj v tento deň momentálne zdôrazňujem, pretože to absolútne nekorešponduje s tou našou zahraničnou politickou orientáciou, ktorú našej krajine, našej vlasti tlačí súčasná vládna koalícia. A musím spomenúť ministra zahraničných vecí Korčoka, ktorý Severoatlantickú alianciu považuje za bezpečnostnú a obrannú organizáciu, takisto ministra Naďa, ktorý v NATO vidí spasiteľa európskej západnej kultúry a podobne. A ja si dovolím povedať, že sú to všetko scestné myšlienky a týchto pánov politikov aj s pánom štátnym tajomníkom na ministerstve zahraničných vecí Klusom, ale aj mnohých ďalších považujem naozaj za takých, ktorí robia v rozpore s našou kultúrno-historickou tradíciou. A dovolím si použiť aj termín, ja osobne ich považujem za vlastizradcov. Čiže my sme národ Slovanov, máme nejakú kresťanskú tradíciu, kresťanské hodnoty, máme nejaké antifašistické hodnoty a nebojím sa povedať, že máme aj veľmi vážnu a pozitívnu historickú skúsenosť s prvou formou socializmu 20. storočia. Myslím si, že to sú hodnoty, na ktoré by mal tento národ do budúcnosti naväzovať. A na záver chcem aj v tento deň jednoznačne odmietnúť tie vyjadrenia, tú politiku, ktorú robí súčasná vláda vo vzťahu k Ruskej federácii. Umelo vytvárajú z Ruskej federácie nepriateľa, umero deformujú dejiny, falzifikujú dejiny, len aby vytvárali napätie v Európe a dosahovali svoje veľmocenské ciele. Ja si myslím, že Slováci sú národ uvedomelý, národ kultúrny a v prípade vážnych rozhodnutí budú vedieť sa rozhodnúť správne a to rozhodnutie bude na strane Slovanov.